Pozri, aké je to pivo drahé. Aha, už je tam, v lesnej pôde. Čo je v lesnej pôde? Preboha! To, čo si dovolíš príslušníkom hraničnej stráže. Budeme vonku šaškovať s tou truhlou. Susedia uvidia. Keď uvidia susedia, tak im poviem, že tej truhle je tvoj milenec. Zorka. Zorka. Nová séria Hranice v pondelok o 20:35 na Jojke.